Čo robíš? Veď, prestaň. Počkaj, pšte mi minútu, prosím ťa. Všetci, prepáčte, krátky oznam. Haló? Áno. Sme tu všetci? Braňo! Chcel som, aby tu boli všetci, prepáč. Kolegovia, kamaráti, bratia a sestry, určite ste si všetci všimli, že som sa v poslednom období správal ako totálny idiot a pomerne často, ale napriek môjmu enormnému úsiliu sa jedna úžasná žena rozhodla, že mi po tom všetkom, aký som bol, čím som prešiel, ako veľmi som sa zmenil, dá ešte jednu šancu. A ja som si hneď povedal, že by bolo úplne najlepšie, keby sa to nikto z vás nedozvedel, pretože do toho okamžite začnete pindať a zničíte všetko, čo sa dá. A ono to bolo celé také krehké. Ale potom som si uvedomil, že vlastne to najkrehkejšie, čo chcem chrániť, je ona sama. A na nej záleží úplne najviac. Takže nech sa páči, môžete začať komentovať, ohovárať, starať sa a pindať. Aj tak sme tu všetci ako jedna veľká rodina, ktorá sa nemusí samozrejme vždy zhodnúť, pretože stále rýpe a pindá, ale predsa len je to rodina, takže na to má nárok. Len toľko. Rebeka, prepáč, nemôžem si pomôcť. Milujem ťa. Oh, wow! Krásne. Jo, aby som nezabudol, odchádzame na dovolenku. Ale čo? Kedy? Kam? Neviem kedy a neviem kam, ale ideme. Čo? Tak ešte. Wow. Ale ja som to vedela. Akože si to vedela? A ja čo? Vedela som. To všetko ste to vedeli.